Najväčšia skúsenosť, ktorú prežívam na každom zhromaždení, je, keď pomazanie zostúpi na mňa. Je to ako motýle, keby boli vo mne. Divím sa, či sa to ešte znova stane. Či pomazanie príde znova na mňa. A keď príde, je to tá najčerstvujúcejšia. Je to ako keby som bol vytrhnutý do neba. Doslova moje telo je zelektrizované. Neviem to ináč ako popísať. V tom bote sa zmením. Niečo sa deje. On je blízko pri vás. Ježiš z Nazaretu. Na to hľadíte dneska. On je ten. Pre mňa, keď takto stojím, pozerám často do tvári ľudí a vidím tam také veci, ktoré sa ma veľmi dotýkajú. Keď tak hľadím na ľudí a Božia prítomnosť je bohatá. Tak to najväčšie pre mňa je to, keď vidím, ako niekto plače, ako je stratený v uctievaní. A som taký rád, že Pán mi dovoluje, aby som bol použitý. Je to skutočne veľká česť pre mňa, pomôcť niekomu, vojsť do Božej prítomnosti. Toto Catherine urobila pre mňa. Vyšla von a začala spievať. Bola to najslávenejšia skúsenosť pre mňa. Mám rád Catherine Kuhlmanovú. Catherine bola jediná kazateľka, ktorú som počul v tých rokoch. Počul som všetko jej vyučovanie, všetky jej kazety. Nasledoval som ju veľmi blízko, pretože Pán ju použil, aby sa dotkol môjho života a uviedol ma Duchu Svätému. Poznáte to úžasné spoločenstvo Ducha Svätého? Skutočne viete, čo to znamená byť ako extáze, byť naplnený Svätým Duchom. Teraz sme na veľkom charizmatickom zhromaždení tuto. Máte veľké chvíle extázy. Najúžasnejšia vec je, keď príjmete naplnenie Svätým Duchom. Ale priatelia moji, poznáte tú skúsenosť poddať sa vôle Otca? Not some of self and some of thee, but none of self and all of them. Nič zo mňa a všetko z teba. December 21st of 73. V roku 1973 bol som pozvaný na jej zhromaždenie. Jim bol so mnou na izbe a on mi povedal, zajtra ráno stávame o 5:00. A ja som sa spýtal, prečo tak skoro? Ak nestaneme tak skoro ráno, tak sa nedostaneme dovnútra. Oblekol som si veľký kabát to ráno a išiel som do cirkvi. Bola to prvá presbyteriánska cirkev v Pittsburghu, dodnes tam stojí. Keď som prišiel k dverám, bol som šokovaný. Bolo tam ako 1000 ľudí. Tak som žasol nad tým, že ľudia tak skoro ráno vstali, aby išli do cirkvi až na poobednejšie zhromaždenie.
And when I got Keď to som the sa door, something very strange približil k dverám, happened. niečo zvláštne sa udialo. I got to the Prišiel door, som k dverám and it was like a bolo someone to ako keby niekto the only way to viem to describe it, popísať len takto, it was like someone met ako me at keby the sa door. niekto stretol so mnou pri dverách. I just felt a very unusual Cítil som atmosphere nezvyčajnú come over. prítomnosť, ako zostúpila na mňa. And I began Začal to som shake. sa triasť. I'm in A myslím shape, tým, že som like sa a leaf triasol on a ako tree. And I began to vibrate from Ako head to list. toe, Od hlavy I po shook pety for som sa 2 triasol 2 hodiny. standing up. The greatest woman Najväčšia žena, ktorá kedy žila Used a bola mightily mocne God. použitá Bohom, bola Catherine Kuhlmanová. when Catherine would walk Keď into a Catherine room, prišla do miestnosti, the glory of God Božia literally would sláva electrify doslova the house. zelektrizovala celý dom. She was once in a Raz bola v hotel. jednom hoteli, When Miss Kuhlman keď entered Miss the hotel, Kuhlmanová vošla do toho hotela, there was like a cloud Bolo to of ako glory that rested on the whole Holiday bolo to Inn. ako keby oblak slávy zostúpil na The celom tom Holiday hoteli. Inn was taken over by the Holy Ghost. Duch Svätý prevzal tam Every vládu v room, každej the miestnosti, lobbies and the v restaurants, reštaurácii, na you chodbách. would walk into Keď the ste hotel vošli and feel the power do of toho God. I don't hotela, know what on earth is cítili going ste Božiu prítomnosť. And then we went in the church A potom sme vošli do tej cirkvi, and we sat sadli down sme si and for another hour a I ďalšiu still shook. hodinu som sa ešte And now, triasol. of course, my coat was off, so I knew for sure I wasn't cold A now. vedel som, že nie som chorý But that feeling was a unusual. ten pocit bol taký It nezvyčajný. wasn't anything like someone was cold. It was just unusual. Bolo to vibration nezvyčajné trasenie. 3 hours. Niekoľko hodín. When Catherine Keď came Catherine on, prišla do miestnosti, the atmosphere was atmosféra charged bola with God's nabitá power. Something happened to Božou me. mocou, niečo sa so mnou stalo And then suddenly everything came a together. všetko začalo zrazu zapadať do seba. And the experience as a child came A tie back. skúsenosti, čo som prežil ako dieťa, sa mocne vrátili. Aká to úžasná česť slúžiť ti, Pane. Drahý Ježišu, chcem toto povedať dneska Tebe, pred všetkými týmito ľuďmi, úžasný Pane. Keď som bol malý chlapec, prišiel si do mojej spálne a ja som videl Tvoju úžasnú tvár. A Ty sa usmial na mňa. Nikdy som na to nezabudol. Úžasný Pane. Nikdy som na to nezabudol. Keď som mal 11 rokov, prežil som niečo nezvyčajné. Nevedel som, že sa to udeje. Raz večer som spal a zrazu, ako keby ma niekto zapojil do elektriky. Celé moje telo od hlavy až po pety. Bolo to také premáhajúce, ale bolo to nežné. Len ma to premáhalo. A hneď predo mňou som uvidel Pána. V tej dobe som nebol spasený. Bol som malý náboženský chlapec. Vyrastal som v katolických školách. Vedel som, čo Pán robil. Poznal som Bibliu. Aj v tom veku, Nový zákon. A tu stál Pán, usmieval sa. Stále si pamätám na to, že mal biele rúcho a taký plášť mal prehodený cez seba a vystrel svoje ruky ku mne a usmieval sa na mňa. Nepovedal ani jedno slovo, len sa usmieval. Bola to najúžasnejšia skúsenosť. Možno to trvalo 5 minút. Bolo to také úžasné vidieť tvoju tvár, keď som bol malý chlapec. Ale bol som príliš malý, nechápal som. Hoci som cítil tvoju úžasnú prítomnosť, nechápal som. Nechápal som, drahý Ježišu. Ale teraz už nemusím vidieť tvoju tvár.
Nemusím vidieť tvoju milú I just tvár. want to feel your presence. Stačí mi, keď cítim tvoju prítomnosť. I just want to feel it. Stačí mi, keď This is what the cítim Bible tvoju calls prítomnosť. a vision of the night. Toto Biblia nazýva videnie v And, noci. when I was wide awake, of course, and when I A bol som zobudený, bol som hore, otvoril som oči a stále som cítil takú intenzitu. The next morning I woke up and told my mother. A na druhé ráno som sa zobudil a povedal som to mame. You must be a saint. Ona nevedela, čo má povedať, tak povedala, že ty budeš musieť byť svätý. I had a very bad problem with my speech. I used A v to tých stutter rokoch so som mal bad. problémy s rozprávaním, veľmi som koktal. A long time to say something that could be said in 5 minutes. Dlho mi trvalo, kým som When I niečo said I povedal. couldn't talk, I mean, I could not talk. Naozaj som nevedel rozprávať. Môj jazyk bol zaseknutý. In school and so. A deti si robili srandu zo mňa v škole. Very painful experience in my childhood. Bola to bolestivá skúsenosť v mojom detstve. Keď máte takúto skúsenosť, tak vás to ochrní. Ochrní vás to. It not only cripples you, but it really destroys you. Nielen, že vás to ochromí, ale zničí to vašu osobnosť. You touched my tongue and released it. Ty si sa dotkol môjho jazyka a uvoľnil si ho. And stammering tongues. And performed the wonderful miracle. A urobil si I've úžasný ever been zázrak. before. Naveky ti budem vďačný za to. But there's nothing Ale nie je greater. nič väčšieho. Nič väčšieho ako to, čo cítim teraz. I feel that Cítim to slávne pomazanie Svätého Ducha. that provision that he has made for every A one toto je of his children. v dispozícii pre každého dieťa. He'll take the most ordinary. He doesn't ask On for nehľadá golden zlaté vessels, he doesn't ask for nádoby, silver on vessels. hľadá He poddané asks nádoby. for yielded vessels. And he'll take the most A zoberie ordinary obyčajného person. človeka. I don't care who Nestarám sa o to, kto to môže byť. He'll give On ti dá you múdrosť, wisdom beyond the wisdom of man's understanding. ktorú nechápu ľudia. He'll Dá ti give you odvahu. He'll Dá ti give you moc. power. Where you feel you can A stand postavíš sa. alone, arrayed against all the A forces postavíš sa of proti hell. všetkým mocnostiam temnoty. And you stand there strengthened. And you feel A budeš sa like a cítiť ako giant, obor. Not because of your own strength, but because you're drawing on unseen resources. Ale za to sa tak budeš cítiť, lebo ťaháš z duchovných I haven't strojov. spoken to you about something that's imaginary. Nerozprávam o niečom I've been vymyslenom. speaking to you about something that's Rozprávam o niečom, čo je skutočné a môže sa udiať hocikomu. Keď som išiel na jedno z jej zhromaždení, bolo to veľkou skúsenosťou pre mňa. Keď som tam išiel, čakal som na tú chvíľu, keď pomazanie ju zasiahlo. Bola to úžasná chvíľa. Zrazu bola atmosféra nabitá Božou prítomnosťou. Stojím v Božej dokonalej vôli. Tu, kde som. Drahý Ježišu, ja ti vzdávam chválu. Ja ti vzdávam chválu. Stojí to veľa. Ale stojí to za tú cenu. Stojí to všetko. Ak skutočne chceš vedieť, tú cenu, ak skutočne chceš vedieť tú cenu, ja ti to poviem, bude ťa to stáť všetko. Catherine Kuhlmanová zomrela veľmi dávno. Ja viem dátum, ja poznám hodinu,
môžem ísť na to miesto, kde Catherine Kuhlmanová zomrela. Ak vieš, ako zomrieť, budeš veľmi pomazaný. Boh nemôže dôverovať ľuďom, ktorí sú živí. Môže dôverovať len mŕtvým ľuďom. Viete, o čom rozprávam? Dúfam, že áno. Keď sa naučíte, ako zomierať, nemala som nič. Narodila som sa, nemala som žiadny talent. Väčšina ľudí sa narodí s niečím. Ani som nemala vlasy, keď som sa narodila, len niečo červené. A jedného dňa som sa pozrela hore a povedala som, úžasný Ježišu, nemám nič. Nemám ti čo dať, len moju lásku. To je všetko, čo ti môžem dať. A milujem ťa celým svojim srdcom. Dávam ti svoje telo ako živú obeť. Ak môžeš zobrať toto nič a použiť to, tak zober toto nič. Vezmi. Ty nežiadaš strieborné a zlaté nádoby. Ty nepotrebuješ zlaté nádoby, ale poddané nádoby. Boh ťa nenúti, aby si mu slúžil, ty sa rozhodneš mu slúžiť. Boh ťa nenúti poslúchať, ty sa rozhodneš poslúchať. Boh ťa nenúti milovať svoju manželku, ty si sa rozhodol. Prečo toto robím? Preto to robím, lebo som sa rozhodol to robiť. Voľba. Niekedy musíš zomrieť i voči voľbe. Ja som zomrel a viem, čo to znamená. Ľudia, verte mi, keď toto hovorím, je to najbolestivejšia skúsenosť. Služba začala v decembri 74. Začal som sa modliť za chorých, ale v tých dňoch ľudia stáli v rade. Prišli dopredu a stáli tam. Ja som ešte vtedy nikoho nepovolával. Ľudia tam padali pod mocou. Skladal som ruky na nich, pýtal som sa otázky. Ale v Toronte som vedel, že ľudia boli uzdravení na sedadlách. Na balkóne, povedal som, je jedno dievča, ktoré koleno je uzdravené práve teraz. A nikto nereagoval na to, chvíľu to trvalo a nakoniec sa postavila, prišla dole a svedčila o tom, že zatiaľ čo sedela, bolesť opustila jej telo. A od tej doby zázraky sa začali diať. Tento muž je z Turecka, operovali ho na tomto kolene a má ísť na ďalšiu operáciu. A Pán ho úžasne uzdravil, jeho koleno. 5 rokov mal tento problém. Vybrali mu vnútro z kolena, áno. A mali ísť na ďalšiu operáciu. Ohnite, ohnite. Necítite žiadnu bolesť? Nie. A vybrali vám to vnútro? Tento muž je z Turecka. Vybrali mu jedno vnútro z kolena a má ísť na ďalšiu operáciu. A Pán ho práve uzdravil a dal mu nové koleno. Ohni, toto je to koleno? Klaknite si na to. Zatleskajte mu. Zatleskajte Pánovi. Prineste to, ten vozík. Chlapče,
Stojí to za to. Stojí to za to. Je to úžasné. Ľudia, hovorím vám, pozrite sa na tohto chlapčeka. Toto si nosil. Kde si ich mal? Tuto, na boku. A teraz som uzdravený a pôjdem sa bicyklovať. Zakričte Pánovi. Poď so mnou, poprechádzame sa. Dajte mu mikrofón. On povedal, že cítil Božiu moc, ako zostúpila na ňo. Keď počul to slovo, Boh prehovoril k nemu. A on povedal, mama, som uzdravený, mama, som uzdravený. Mama, poď sem. Ako sa volá? Chris sa volá. Poprechádzam sa s tebou, Chris. Zdvíhaj nohy. Toto je moc Svätého Ducha. Pane Ježišu, môj Bože, Pane, dotkni sa mami, tam ide. Môžeš ísť a môžeš sa potom bicyklovať. Odkedy od 8 rokoch nemohla správne chodiť a teraz bežala od hora až sem dole a je uzdravená Božou mocou. Toto je úžasné. Dnes večer, ľudia, chváľte Pána. Nemohla si chodiť. Nemohla som správne chodiť. Nemohla som chodiť po schodoch a som tu dneska so sestrou. A povedal som jej, budeš mi musieť pomôcť, keď pôjdeme stadiaľ. A teraz som bežala odtiaľ hore až sem dole. A preskočila som aj tam ten múrik. Poprechádzaj sa. Zdvíhaj nohy. Zdvíhaj nohy. Kde sú tvoje sestry? Tam hore. A ako sa volá ten tvoj stav? Necirkulovalo mi krv správne. A už nemám teraz žiadnu bolesť. Bež, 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 bež. Bež naspäť. Ľudia, zatleskajte, chváľte Pána. Kde je ten drahý doktor z Dallasu? Toto nám vysvetlíte lepšie. Ja tomu nerozumiem, týmto lekárskym veciam. Ako sa to volá? Vysvetlite. Vascular necrosis. That means the vessels themselves are just dying. The vessels dying. Yeah, they're just getting not enough To circulation. znamená, že nie je tam veľa, necirkuluje tam krv. So it's avascular necrosis. Mala som to v bokoch, nemohla som správne chodiť. A teraz od 13 rokov som nebežala. Koľko máš teraz? 26. Can you bring your hip up like that? Skontrolujte ju, skontrolujte ju. Just lie down for a second. Láhniť. Raise your leg up. She says, I know what you're going to do. Now bend your leg. Let me move it. That's To je fantastic. fantastické. That is fantastic. She has complete mobility of her. Má veľmi dobrú schopnosť. Come on, both of them, man, with both hands. Bend your knee, hon. She does not have the mobility in this leg, the other one, but that other To leg druhé is je so pohyblivejšie ako mobile. toto, I don't see mobility like that. It's a freely mobile hip. Completely ale mobile. je úplne pohyblivý. Ten klb. Bend your knee, hon. How about this one there? That one does not have Tento the nemá mobility, až the takú other one, but pohyblivosť, it's really ale aj tak je good. to veľmi dobré. That's fantastic. To je fantastické. That really is. I've seen a lot of Videl people som with veľa total ľudí, hips. čo mali I've takéto seen a lot of choroby. patients with total hips.
They can't do Oni this. nemôžu toto robiť. They cannot Nemôžu do this. toto They cannot do urobiť. that. They don't have that type of Nemajú mobility. takú Most of them schopnosť can definitely pohyblivosti. do this. Just about that and nothing more. I'm holding this little boy's glasses and he couldn't see Mal but hrubé 2 inches okuliare in front of his a nevidel. eyes. And he's been counting my hands, A teraz my fingers počítal in moje front of prsty him na ruke with no problem a nemá žiadne problémy. Now, ladies and Dámy gentlemen, a páni, these are Rex. Please come up here. Confirm this. These are the toto thickest sú glasses I've najhrubšie ever seen. okuliare, aké som kedy videl. Give him a mic. Dajte mu mikrofón. They're not only Nie, one, but they're oni sú double. dvojité. Young boy, look at me. there. Chlapče, What is ako your sa name? voláš? Ako What's sa his volá? name? Donovan. These are your Toto sú tvoje glasses. okuliare? Look at my Pozri face. sa mi do tváre. Can you see Vidíš my moju, hand? moju ruku? How many Koľko mám fingers? prstov? 5? Count. My, how about A čo now? teraz? 2. A teraz 1. Got it. Praise the Lord. Hallelujah. He won't need those anymore. Už ich viac nebude potrebovať. And there goes. A tu je pomazanie. What happened to Čo sa mommy? stalo s tvojou mamou? Why is she on Prečo the leží na floor? zemi? Why is Prečo she je on na the zemi? floor? Donovan is Donovan your sa name? voláš? You won't need those Už glasses nebudeš anymore, potrebovať no? tie okuliare, vieš? Are you Si happy? šťastný? Thanks. Ďakujem. Pastor, that young girl had epilepsy. Ona mala And epilepsiu. tonight in her seat, she raised her hand. She said she felt electricity. touch her Zdvihla body, ruky and a she's been cítila healed. niečo ako elektriku. Come here, darling. Walk over here. Poprechádzaj sa tu v mocnom mene Ježiš. Oh, that's right. Give the Lord a great Zatleskajte Pánovi. Toto je moc Svätého Ducha. Toto je moc Svätého Ducha. Dear Lord, there's another one. Ďalší. I tell you, the wheelchairs are getting empty. Vstávajú ľudia z vozíkov. Look at this man. Pozrite sa na tohto He muža. had a breathing. He had a tank with him. 2 tanks. Má oxygén so sebou. Bring the whole thing Prinesie up to here. všetko sem hore. This is your wheelchair. Toto je tvoj vozík. Walk over here. Poprechádzaj sa. Move your legs up and Dvíhaj down. hore nohy. Pick him up. Pick Hore, him up. Pick dole. him up. Pick him up. Pick him up. All the way there. And these are your tanks. Toto sú tvoje 2 of fľaše them to breathe. na dýchanie. What was wrong with Aké you? si mal problémy? Got a lung disease. S plúcami. Supposed to get a transplant. Mali mi transplantovať. Went to you. LCC in February. Yes. It's been getting better ever since. Tonight, A God. dnes večer ťa Boh Is uzdravil. this the wife? Toto je tvoja manželka. Who's this? Just a good Dobrá friend. Come here, priateľka. good friend. Poď sem, dobrá priateľka. If you think this is good, you wait till Ak si tomorrow myslíte, night. že toto je dobré, tak počkajte zajtra večer. Zajtra večer. Come on, give the Lord a great hand. Zatleskajte Pánovi. All these wheelchairs, all these graces. This lady was blind. Táto pani bola slepá. Bola slepá. Bola slepá. Bola slepá. Halelujá. Vidíte moju tvár? To je moc Svätého Ducha. You can see my face. Vidíte moju tvár? Touch my face. Dotknite sa mojej tvári, dotknite sa nosa, Touch my ear. dotknite sa ucha, druhého ucha. You were blind. Bola ste slepá. 7 rokov som bola slepá. Give the Lord the greatest shout you. Zakričte Pánovi, ako len viete. What is happening here?
Čo sa tu deje? Táto pani prišla až z Chile na toto zhromaždenie. Z Chile, z Južnej Ameriky. A mala problémy s plúcami, astmou a iné problémy. Toto je jej sestra, ktorá prekladá. A dneska večer bola uzdravená. Zatleskajte poriadne pánovi. Prišla z Chile. Áno, len pre toto zhromaždenie prišla z Chile. Ja som jej o tom povedal. Vy ste prišla z Chile len kvôli tomuto zhromaždeniu. Preložte to. Si viniste de Chile solamente para... Sí, solamente para venir a esta campaña que yo sabía que era el 16. Čo povedala? Že prišla len kvôli tomuto zhromaždeniu, aby dostala uzdravenie. A Pán ju dnes večer uzdravil. Áno, cíti sa oveľa lepšie. Môže popísať, čo prežila. Me sentí más aliviada y el Señor habló a mi corazón, me dijo, hija, ven paz, tu fe te ha sanado, y yo lo sentí dentro de mí. Povedala, že Boží duch jej povedal, že kvôli jej viere bude dnes večer uzdravená. Duch Svätý jej povedal, že bude uzdravená. Pane Ježišu, toto je tvoja milosť. Toto je krásne. Zdvihnite ju, prosím. Všetci zdvihnite ruky. A na čo máte toto? Una ropa de mi hija de 7 años que también sufre de asma desde que nació. Jej dcera má tú istú chorobu. Má 7 rokov a ona nemohla prísť, tak ona doniesla jej šaty kvôli pomazaniu. Doniesla šaty jej dievčatka. Toto je viera. Chcem, aby ste sa všetci postavili. Verím v zázraky. Vidím dušu vyslobodenú. I've seen the lily push its way up through the stubborn soil, and I believe in miracles. A ja verím v zázraky, lebo verím v Boha. Oče, pretože verím v zázraky, tiež verím v pomazanie, ktoré prináša zázraky. A ja vkladám pomazanie na tieto šaty. Keď táto drahá mama sa vráti domov do Chile a oblečie to na jej dievčatko, tak jej dievčatko bude uzdravené. Ja to uvoľním. V mene Ježiš. Mama, pozrite sa na mňa. Povedzte jej, nech sa pozrie na mňa. Pomazanie je na tomto. Veríte tomu? Pozrite. Pomazanie na tých šatách. Pôjdete domov, oblečiete do toho svoje dievča a ona bude úplne uzdravená. Zatleskajte Pánovi. Staňte, staňte. Otočte sa a bežte. Vráťte sa.
Is there no pain there at all? Necítite žiadnu Is there no bolesť? discomfort there whatsoever? No discomfort. Bend them all the way back. It's what? Ohýbajte. Did you believe this was going to happen to your daddy? Verili ste tomuto, že sa to stane? The glory that's on this man. This man is getting Sláva something. je na tomto mužovi. He's getting something. Keep seated. That is the power of the Holy Ghost. To je moc Svätého Ducha. I had asked the Lord that Spýtal som sa Pána, year. I said, Lord, why? I Pane, said, why are prečo? you doing all this in my life? I wasn't Prečo sa toto deje? yet in the ministry at that Ešte time. vtedy som I began neslúžil. preaching in December of 74. This was about Začal som kázať v springtime, 74. I was A standing toto up sa and udialo I ešte said, predtým. Lord, why have you allowed me all these experiences? A spýtal som sa Pána, prečo si mi dovolil toto všetko prežiť? Lebo v tej dobe sa už veľa udialo. So much of the Holy Spirit in His presence. And so much more Prežíval to- som prítomnosť Svätého Ducha. And suddenly I began just to think, I thought, why did I see the Lord at the age of 11? Why was I touched Prečo by som power videl that Pána v time? 11 rokoch? Prečo som to prežil na Why zhromaždení did the Holy Katrin Spirit Kulmanovej? visit my life like He had? Prečo Duch Svätý navštívil tak môj život? Stál som vo svojej I izbe said, a spýtal som sa, prečo mi toto dovoluješ? Why are you allowing all this? Prečo mi toto všetko dovoluješ prežívať? A zrazu In front of me, I saw a person. predo mnou som uvidel nejakú osobu, nikdy na to I was nezabudnem. standing up. I Stál som, wasn't asleep. nespal I wasn't som, having a vision. nemal som žiadne I was videnie, standing in my stál bedroom. som And suddenly, a zrazu this man appeared. sa muž objavil predo mnou. It could have been a lady, but I'm almost sure it wasn't. Nemohla to byť pani, And som this si istý. man A tento muž Was totally inflamed. bol úplne v plameňoch. I remember his body, Pamätám si na jeho his telo, feet didn't touch the floor in my bedroom. že bolo And he nad was zemou, bolo Maybe zdvihnuté half a foot. And of course his body stood in the a bedroom. tak stálo jeho telo I v mojej screamed spálni so a ja loud. som zakričal tak I hlasno, mean, I screamed. zakričal som, Absolute. I was terrified in bol fear. som zhrozený, bál som sa. And all I could remember, I mean, A pamätám sa I len should na say, to, all I could say, že povedal all som I len remember to, saying was, no, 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 nie, no. nie, nie, But I nie, was screaming. ale kričal som to. And a voice spoke to me. A hlas ku mne Only happened prehovoril, once in my life. a to sa udialo len raz za môj život, And a voice spoke to me. and said, prehovoril "Preach the ten gospel." hlas ku mne a povedal, káž evanjelium. And that day, A v ten deň something happened that I can't describe. sa niečo stalo, neviem to opísať. Bolo to ako keby niekto, Burning inside of me. ako keby niekto dal niečo do mňa a začalo to horeť vo mne. Kázať evanjelium. I really hadn't asked for this. Ja som o to I always neprosil, knew I'd been in ministry, but I never thought nikdy som o tom that this thing nerozmýšľal, would fill me like it did. že tá vec ma Almost tak felt like naplní. someone Bolo to ako keby had put a load on my back. niekto položil niečo na mňa. I just can't describe it. Neviem to opísať. I understand what a burden is now. Viem, čo je to I used to bremeno. say, oh, I have a burden. If you have a burden, Ak máš you bremeno, can't sleep. nemôžeš spať. You can't live without it. Nemôžeš spať, You, nemôžeš byť bez you toho. cannot get away from it. Nemôžeš sa toho So he zbaviť. asked me, why do I do it? Ľudia sa ma pýtajú, prečo to robím. Musím to robiť. Of course, Samozrejme, it fills me beyond anything. naplňuje ma to, čo presahuje všetko ostatné. Neviem to opísať. Sing it everywhere, worship Him. Spievajte všade a uctievajte ho. The anointing of the Holy Ghost that breaks the yoke. Pomazanie Svätého Ducha láme jarmo. I command that sickness to go. Prikazujem chorobe, aby odišla. V mene Ježiš. It's your mercy. Je to tvoja milosť. Je to tvoja milosť. Different, absolutely different. Som Even the úplne way I iný. think, the way I am. Ináč aj rozmýšľam. Nothing disturbs me. Nič ma Nothing nevyrušuje. shakes me. Nič so mnou Total neotrasie. clarity, total boldness. Úplná jasnosť, And úplná then when I pray smelosť. for the sick, A keď sa it's modlím the za most chorých, natural thing suddenly. je to najprirodzenejšia vec, akú robím. Žiadna snaha z mojej strany. No work, if I can say that. No. Žiadna námaha, The ak to tak actual môžem work is povedať. before the anointing hits. Skutočná námaha je pred tým, ako príde pomazanie. Ale keď už príde pomazanie, It's like
tak je to the most refreshing, restful experience a person can go through. taký najčerstvejší, najobčerstvejší pokoj, aký človek môže prežívať. All day long, I'm under Po celý deň intense pressure. som pod You have to intenzívnym put tlakom. aside that day. I'm completely, V ten deň, because you know that night or whenever the service is, viete, že v ten večer, keď bude zhromaždenie, ľudia sa budú spoliehať, that unless you are že anointed, ak nebudete they pomazaní, may not get healed. tak oni nebudú uzdravení. And it puts such pressure sometimes. A niekedy to vyvolá taký veľký tlak, ktorý by niekoho mohol zlomiť. Such times, the people around V takých chvíľach, of them that keď sú ľudia okolo mňa, know me closely, understand what's going on, and they kind of almost leave me alone. Not only do you feel intense pressure, nielen, že cítiš taký veľký tlak, intenzívny tlak, tiež but vieš, unless you are ready, and že ak nebudeš totally, pripravený, if I may use the word empty of anything else, a ak nebudeš prázdny všetkého iného, if you are len Božej vôli, distracted, ak budeš vyrušený if niečím, something happens that day that ak sa niečo udeje v ten deň, čo naplní tvoju myseľ, if you hear something that upsets you, all that can affect you. a ak budeš počuť niečo, všetko ťa môže ovplyvniť pre zhromaždenie. Every spirit of infirmity shall leave in Jesus' name. Now, Každý duch nemoci musí odísť, mene Ježiš, teraz. Keď pomazanie zostupí na mňa, už I'm necítim nič. detached. I'm not even aware of some things that are Dokonca si ani neuvedomujem niektorých vecí, ktoré sa dejú okolo mňa. I'm aware of one thing. I'm Ale aware jedno of the si presence of the uvedomujem, Lord. Božiu I'm aware of the prítomnosť, Holy Spirit's leading. In such a vedenie way, Svätého Ducha, I could be talking takým to you spôsobom, and in a ako split keby sa second, rozprával turn s tebou. around and say something's happening behind me. A For me to feel the pain of the people, I don't think I could minister effectively. I would be so keby som cítil tú pulled into a bolesť situation ľudí, where one person is hurting, yet there's thousands out there. that could sú be tam tisíce affected, ľudí, ktoré maybe sú even zranení help. a veľmi by ma to ovplyvnilo. There are times when V people takých chvíľach, are under the power in such keď ľudia sú ecstasy, pod mocou, such v power, extáze, that I honestly v wish takej radosti, I wish it was me down there. ja si prajem, aby som tam mohol byť medzi nimi. A prajem si, aby som bol niekým iným, I wish I was aby som tam there, stál. having the experience. Prajem si, aby som bol na ich mieste a prežíval to, čo prežívajú that oni. healing comes A sám som presvedčený, že keď because of uzdravenie what Jesus prichádza, did on the cross. že prichádza preto, čo Ježiš urobil na kríži. Ježiš For our zaplatil sickness and sins. zaplatil za naše choroby a Healing nemoci. is just a part of our inheritance as believers. A uzdravenie je súčasťou nášho dedičstva veriacich. It's present. A keď je tam Božia prítomnosť, prítomná, ľudia sú automaticky uzdravovaní. Raz Christian Life magazine asked Catherine Kuhlman a question. jeden kresťanský časopis sa spýtal Catherine They Kuhlmanovej, said, why are people healed in your service? prečo sú ľudia uzdravovaní na vašich zhromaždeniach. A ona povedala, dovolte im prežiť Ježišovu prítomnosť a oni budú uzdravení. So I myself believe that when people Tak turn sám their som eyes on presvedčený o tom, že keď ľudia hľadia na Ježiša, vtedy sa začnú diať uzdravenia. Jesus, we won't get here. Keď hľadajú uzdravenie, nedostanú uzdravenie, ale ak hľadajú Ježiša, dostanú uzdravenie. all you need to do tonight is look up Dnes večer musíš urobiť len jedno. and say, Master, Pozrieť hore a povedať, majster, dotkni sa ma, dear Jesus, drahý Ježišu, touch, dotkni sa ma, wonderful Jesus, úžasný my Ježišu, Redeemer. môj vykupiteľ. It is the presence of the Holy Ghost
Je tu prítomnosť Svätého Ducha. A prichádza na vás, keď uctievate a velebíte Ježiša. A keď začnete uctievať Ježiša, keď uctievate Ježiša, tak vtedy Duch Boží začne pôsobiť na nás. Teraz spievajte tak nežne, Ježiš, tvoja prítomnosť ma uzdravuje. Tvoja prítomnosť ma uzdravuje. I was preaching in a full gospel Kázal som na zhromaždení obchodníkov s plným evanjelium. Bola tam jedna žena, ktorá tam sedela. Her body was bent. A jej telo bolo úplne takto ohnuté. Hlavu mala dole tam, kde je bok. Takto bolo jej telo úplne ohnuté. Mala korzet okolo svojho tela, ktorý bol tiež takto ohnutý. Presne tak, ako jej telo bolo ohnuté. Zatiaľ, čo som rozprával, Pán ju začal narovnávať. Ale ten korzet ju držal. A ona začala kričať. Hroznej bolesti. Ja som sa išiel pozrieť, čo sa deje. Povedala, že má veľkú bolesť. A nejako niekto jej to dal dole, ten korzet. Obkolesili ju. Dali saka okolo, obkolesili ju. A ja som len videl, ako zrazu sa takto to telo narovnalo. Úplne rovné. Keď prišla ku mne, mala moje sako na sebe a hovorila, neverila by som tomu. 20 minút to trvalo. Myslela si, že sa jej to sníva. Nemôžem uveriť tomu, že som uzdravená. A tu bol ten jej korzet. Takto bol ohnutý a ona bola rovná. A za mnou bolo veľké zrkadlo. Na pódiu bolo zrkadlo za mnou a potom druhýkrát zakričala od šoku, keď sa uvidela v tom zrkadle. Nikdy nezabudnem na tú ženu. Dvihnite ich hore. Mávajte. Dajte jej veľké Božie požehnanie. Zlomila som si krk, nohu pri havárii v 64. 68. Odtedy som mala veľké bolesti v ruke, v ramene, takisto na chrbáte, v krku, na nohe. A mala som veľkú bolesť. Vidíte toto pod mojimi očami, nevedela som spávať. Toto je hodina obnovy. Drahá, nebudete vedieť už stáť na svojich nohách. A Ježiš ma uzdravil okamžik. A teraz som uzdravená, nemám žiadnu bolesť. Pred 2 dňami sa to udialo a odtedy nemáte žiadnu bolesť. Nie, nemám. You call out
tonight. The power of God covered him. He's healed tonight. Can you breathe, young man? Mal astmu. Vieš dýchať, mladíku? Áno, viem. You've had asthma for how many years? Dýchni. Since I was born. Koľko si mal astmu? Odkedy som sa narodil? 20. Koľko máš rokov? Could you run 20. before with trouble? Vedel si predtým bežať bez problémov? Always had an asthma attack every time Nemohol I som. ran. Well, run right Mal som now, all the astmu way a up keď... and down. Come on, man. Go run Tak all the bež way tam. up and down. Run all the way down here. Run all the way down here. And down the Bež tuto, tu. down the other aisle. Go ahead and run a little bit. Come on back. Come on back. Poď sem hore, vráť sa. Oh, that's beautiful. Breathe in, breathe in, breathe in, breathe in, breathe in, breathe in. Dýchaj, Is it dýchaj, all dýchaj. free? It's all gone. He's gave me new lungs. Je to všetko preč. Dal mi nové plúca. Áno, máš nové plúca. The Holy Ghost is shaking Cincinnati tonight. Holy Svätý Duch trasie Cincinnati. This lady had Čo sa cancer tu in deje? her spine and her liver and Táto her pani blood. mala She said rakovinu he felt the power of God. The cancer is gone. a povedala, že cítila Božiu moc a rakovina je preč. Povedali mi, že ja zomrem. Pred 3 dňami mi to povedali. Povedali mi, že žiadna nádej už nie je pre mňa, že ma už nemôžu operovať, nič už mi, že už nemôžu nič so mnou urobiť, že jednoducho zomrem, ale chvála Bohu, som uzdravená. Cítila ste Božiu prítomnosť. Cítila som teplo, ruky sa mi triasli, telo sa mi triaslo. A keď teplo som, popíšte to teplo. Neviete to popísať. Nie je to úžasné? Úžasné. Vidím pomazanie okolo vašej tvári. Ste uzdravená. Čo sa je... Povedzte mi, čo sa udialo. On uzdravil môj chrbát. Chvála Bohu. To je krásne. Poď sem. Zohni sa, dotkni sa špičiek. Come on, somebody. Zakryš si niekde. Je to úžasné, Steve. Žiadnu bolesť necítite. Nie, nemám žiadnu bolesť. Urobte toto. We serve the God of miracles. We serve. Slúžime Bohu zázrakov. We serve the. Zatleskajte Pánovi. Tam je ďalší vozík prázdny. Božia moc je na vás. Zatleskajte Pánovi. Chváľte Pána. Zodvihnite ju. How long have you had this? Ako dlho ste toto mala? Exactly the 19th of April last year, and the doctor told me it was not healing it. So Minulý rok, apríli, I've been back mi lekár povedal, že operácia sa nepodarila celkom. keep her from falling, breaking her hip, and then tore my back up in the back. Oh, God took care of me, took care of me. Praise and bless He did. his name. Sláva He Bohu. was wonderful. Where are you from? Nie je Pán úžasný. West Union, Ohio. Odkiaľ ste? That's about 72 miles from your east, southeast. First time I was ever in your service. I've heard some of your tapes, but first time I've ever really got to see you. Praise God. You're such a Prvýkrát vás vidím. Keby ste mňa nikdy nevidela, o nič by ste nebola prišla. Ja by som neprešiel ani cez ulicu, aby som počul seba samého. Prišla som kvôli Bohu. Niečo vám poviem. To nie je Benny Hinn, kto to robí, ale Svätý Duch. A vďaka Bohu za Svätého Ducha. Zatleskajte Pánovi za jeho milosť. Toto je váš syn a bol úplne hluchý. Tlieskaj po mne. Povedzte mu v tom jazyku, vysvetlite mu. Odkedy bol, odkedy sa narodil, je hluchý, takže nikdy nepočul slovo. Vysvetlite mu, aby tlieskal po mne. Yeah, tell him. Yeah. I know he said one. Tell him to do it.
proste, aby to opakoval po mne. Yeah, good. Well, hallelujah. That's the power of the Holy Ghost. He was To je moc Svätého Ducha. totally deaf. On bol hluchý, úplne hluchý, No more. That's ale už nikdy viac, nikdy viac. Toto je moc Svätého Ducha. Zatleskajte Pánovi, on toto všetko robí. somebody give a shout. Slepí vidia, hluchí počujú, chromí chodia. This little girl was in a wheelchair. She said she has cerebral palsy. Ona bola na She said vozíku she felt the heat come all over Where her is her body. a wheelchair? povedala, že cítila, ako teplo prišlo, zostúpilo na ňu. Get her wheelchair. Come on, hurry up. She was also Doneste jej vozík, to help her ponáhľajte breathe. sa. My Lord, Mala where is stroj, her ktorý jej wheelchair, pomáhal guys? Get it. dýchať. Come here, darling, let's walk. My Lord, look Poď, at that. poprechádzame Give sa. all the great, great hand clap. Look at the Pozrite smile. na to, zatleskajte. High five to Pozrite my na ten children. úsmev. Come here, darling, come here, come here. Walk with me, walk with me. right Poď so mnou. Well, give the Lord a great, great, great hand clap. I wish you could see the smile on her face. Zatleskajte poriadne, poriadne Pánovi. Pardon. She felt tingling and she tapped her chest. Povedala, že cítila také šteklenie na hrudi. Bring her little wheelchair. And the Prineste breathing, ten jej malý she vozík. was on this thing. Aj ten prístroj na dýchanie. Prineste to celé sem. People, I think you ought to give the Lord a great, great hand of praise here. Ľudia, myslím si, že musíte poriadne chváliť Pána teraz. Look, she's clapping with you, she's clapping with you. Come here, darling, Pozrite, walk. ona tlieska s vami. Poprechádzaj sa. Come on, you can't be still on this one. Nemôžete zostať pokojní pri tomto. Prines ju naspäť, Charlie. You know, now, she had this thing on her neck. Toto mala na svojom krku. I want you to see something. Doctor, get up here, doctor. Doktor, kde si? Poď sem. There's a hole. I can see through Tam that má hole in dieru. the neck. Ja vidím cez tú dieru do krku. Pozrite sa na to. And this thing was hooked up to her neck. To A help toto her mala breathe. napojené na krku, aby jej Did to she pomohlo touch dýchať. you said she touched her chest or A, what? a She tapped povedala her ste, že chest. sa jej She dotkol felt jej tingling. hrude. Áno, How do you know she felt dotkol sa it? hrude, cítila také šteklenie You na felt the hrudi. tingling, darling? Ona mi to povedala. Cítila si You také felt the tingling šteklenie on na your hrudi? chest? Cítila si to na I want you hrudi? to see the little face. Chcem, I aby want ste you to see videli the little túto face. tváričku. You felt a little tingling? Chcem, aby ste videli túto tváričku. Are you happy? Cítila si to šteklenie? Si šťastná? Tell the people you're happy. Povedz ľuďom, že si šťastná. Well, give God a shout if you can. Zakričte Bohu. Why are some people not healed? Prečo nie sú niektorí ľudia uzdravení? There Myslím was a si, že time in neviem. my life Bola doba v mojom živote, when I thought I knew. keď som si I don't myslel, think že I to know viem. anymore. I Ale would be myslím si, že už to afraid to neviem. even guess. A bojím sa I dokonca aj used to hádať. think maybe those people Myslel som si, že who možno, were že not healed tí ľudia, ktorí neboli uzdravení, neverili. Alebo možno, že or maybe had some sin in their life. alebo mali The nejaký Lord has hriech vo shaken svojich me quite a životoch. few times lately Ale by healing Pán so people mnou who were zatriasol nedávno a uzdravil ľudí, ktorí boli totálni ateisti. dead. So you get to the place you think. How Takže sa come these dostaneš do people got bodu, healed? They don't keď even si myslíš, ako je to možné, že títo ľudia sú uzdravení, keď ani neveria. Toto sú ateisti. I'm healed. Jeden muž mi povedal, I said, well, som did you uzdravený. believe? You said no.
A spýtal som sa ho, a verili ste, že budete uzdravení? On povedal, nie. Ja som ani nevedel, čo Boh urobí. Musel som sa pozrieť a povedať, drahý Pane, ty trasieš so mnou a šokuješ mnou. Everybody's talking about the hour, of course, in which we are living. The uncertainty of the future is on the lips of men and women everywhere. I don't care where you go. A ľudia rozprávajú o budúcnosti. Kdekoľvek idete, na východ, na západ. I don't know whether he be a politician or just Neviem, či to bude politik, the man on the street. alebo I don't obchodník. care who the person is. Nezáleží mi na tom, kto to je. And in his mind is the uncertainty of the future. If you really Je neistota na ľudských perách. Ak skutočne chceš vedieť, aká bude budúcnosť, potom, priateľ môj, obráť sa k Božiemu slovu. Všetko je v tom slove. Stojíme na prahu. The Bible speaks of it as not only troubles but tribulation. Biblia hovorí, že príde súženie. Také súženie, aké žiadna generácia predtým nepoznala. A toto súženie leží pred nami. A udeje sa to rýchlo. Národy. Toto je hodina, keď Boh Keď Boh ako keby zavesil hák do čelusti národov. Jediná moc, ktorá to všetko zdržuje, je moc Svätého Ducha. A keď tu nebude Svätý Duch, ja tu nechcem byť ani chvíľku, ani 5 minút tu nechcem byť. Ak Svätý Duch odíde. Najväčšia vec na ktoromkoľvek zhromaždení je premena života. Väčší ako akýkoľvek fyzický zázrak. Väčší ako čokoľvek iné. A za to sa vždy modlím, aby sa to dialo. Aby životy boli zmenené na veky. Nežij ďalšiu minútu bez prítomnosti Svätého Ducha vo svojom živote. Nežij bez toho, že by si nepoznal jeho spoločenstvo vo svojom živote. Ten, kto nepozná Svätého Ducha, je prázdny. Je bez života. Tak ak veriaci spozná Svätého Ducha ako osobu, tak jeho život bude zmenený. Pane Ježišu, potrebujem ťa práve teraz. Vojdi do môjho života. Prijímam ťa ako svojho Spasiteľa a môjho Pána. A už nikdy viac nebudem žiť pre seba alebo niekoho iného alebo niečo iné. Poddávam sa ti, dávam ti svoje srdce, dávam ti moju dušu. Vojdi, Pane Ježišu, práve teraz. Urob ma tvojim vlastným. Urob ma tvojim vlastníctvom. Mene Ježiš. Amen. Teraz sa ja budem modliť za vás, Otče. Modlím sa, aby ani jeden z týchto, ani jeden z nich neodišiel stadiaľto taký istý. Ďakujem ti za to, za všetkých, ktorí boli uzdravení. Mnohí sa sem ani nedostali na pódium. Ďakujem ti za to. Ale najväčší zázrak nie je fyzický. Najväčší zázrak je duchovný. Keď niekto sa znovu narodí. Niektorí ľudia povedali, že mám plášť Catherine Kuhlmanovej.
chcem to objasniť, nemám. I don't think anyone has Catherine's mantle. A myslím si, že nikto ho nemá. Jej I plášť. believe when Catherine passed away, Verím tomu, že keď her Catherine mantle went odišla, with her. zobrala si svoj plášť so sebou. I have my own mantle, Ja mám svoj vlastný plášť. experience, Mám svoje vlastné skúsenosti. and it's very kind that some have said what they've said about me. I just really don't believe it. Catherine Ja influenced tomu my neverím, life. čo povedali o mne. Catherine síce ovplyvnila môj život, Boh ju použil, aby sa hlboko dotkol môjho But života, that's about it. ale to je všetko. I followed her ministry because I loved Nasledoval som jej the ministry službu, God gave her. And I loved her as a person. mal som ju rád jej službu, mal som rád ju ako osobu a potom, keď zomrela, som spolupracoval s jej službou And being influenced by a ministry like that, I'm grateful. a keď som bol ovplyvnený No, ňou, I don't believe I have her mantle. ale nemal jej plášť. Come upon our waiting hearts. Zostup na naše čakajúce srdcia. Je to tajné. One of these days, A jedného dňa the trump of the Lord shall sound. trúba Hospodinova sa rozozvučí The dead in Christ shall a rise. mŕtvi v Kristu stanú prví. Those of us which remain and are alive, A tí z nás, ktorí budeme živí, caught up budeme vychvátení v Pánovi, aby sme sa s ním stretli vo vzduchu. What can we say? Thanks. Čo môžeme povedať Thanks for okrem the ďakujem? blood. Vďaka ti za krv. Thanks for the cross. Vďaka ti za kríž. Thanks for taking my place. Vďaka ti za to, že si zaujal moje miesto na Kalvárii, na kríži Kalvárii. None of us are perfect, not one of us. Nikto z nás není dokonalý, ani Heavenly jeden z Father, nás. not one Nebeský of us Otče, is perfect, ani jeden z nás but there's nie je only dokonalý. one perfect. Len jeden je Only dokonalý. one perfect. Len jeden je Your dokonalý. wonderful Son. Tvoj úžasný syn. And the day we will see, the day we stand A v ten deň, before keď ťa uvidíme, keď sa postavíme pred tebou, to je we deň, will be perfect. keď budeme dokonalí. so shall we ever be with the Lord. A tak budeme navždy s Pánom. It'll be worth every disappointment, A bude to stáť za každé to sklamanie, každé zlomené srdca, každú bolesť hlavy. and when we stand in your wonderful presence and see you for the very first A keď time, budeme stáť v svojej úžasnej prítomnosti when we look upon your face for the very first a time, pozrieme sa do tvojej tváre and we see you face to face for the very first a time, uvidíme ťa tvárou v tvár poprvýkrát having loved you all these many years, a ty vieš, že sme ťa milovali po všetky tie roky. exactly what our first words will be. Vieme, aké budú naše slová. Ježišu, We tried. snažili sme sa. We tried. Usilovali sme sa. It's not by might, it is not by Nie je to mocou, nie je to silou, my spirit. ale môjim duchom, hovorí Hospodin.